V poslednom období môžeme pozorovať nielen na Slovensku, ale aj vo svete veľkú epidémiu obezity. A podľa najnovších štúdií, ktoré boli vo svete robené, tak sa zistilo, že obezita je vlastne známka zlej výživy. Repný rafinovaný cukor neprináša telu nič. Naopak, má toľko škodlivých účinkov, že by sme o nich mohli hovoriť veľmi dlho. Cukor sa pridáva do všetkých chlebíkov, do všetkého pečiva, do mesiarenských výrobkov. Vlastne nájdete ho v cestovinkách, nájdete ho v dressingoch, skrátka všade. Pre porovnanie, keď si zoberieme len taký klasický jogurtík, tak tam nájdeme 7 kociek cukru a v takej tvarohovej tyčinke zhruba 10 kociek cukru. A potom samozrejme výsledkom je priberanie, obezita, vysoký krvný tlak, prekyslenie organizmu, srdcovo-cievne choroby. A keď si zoberiete, dajme tomu, že spapáte len jeden náš jogurtík Update, dáte si k tomu 2-3 kúsky pečivka nášho, tak viete určite, že nespapáte ani gram škodlivého cukru. Aké máte skúsenosti z Norby Update? S touto stravou mám veľmi dobré skúsenosti, pretože každý jeden výrobok som aj otestovala, predtým som sa zmerala aj potom a veľmi dobré výsledky aj na cukor. Chodím aj na kontroly každé 2 mesiace a mám aj lepšie výsledky. Moja manželka používa túto stravu od Norby Update asi 3 mesiace. Musím povedať teda, že vzhľadom na to, že to je taká podnikateľka, to znamená, že je veľmi časovo vyťažená a tá strava je naozaj nepravidelná u nej, tak za tých niekoľko týždňov, vlastne za tie 3 mesiace sa jej podarilo schudnúť asi 8 kg. Výhodou stravy Norby Update je, že vy papáte tie isté jedlá, na ktoré ste zvyknutí a ktoré vám chutia. Výhodou je, že neobsahujú pridaný škodlivý cukor. Naše výrobky, aj papanie, je vyrobené zo špeciálnej mučnej zmesi, čo je zmes prírodných bielkov a vlákniny. To vlastne človeka aj dlhodobo zasíti, aj vlastne vám prečisťuje organizmus, tá vláknina, ktorá je obsiahnutá v tomto jedle, ktorá je vlastne aj prvkom tejto špeciálnej mučnej zmesi. My bereme celodennú stravu a od júna a doteraz som schudla asi 8 kg. No a nakoľko som diabetička, tak sa držím normy tak, ako má byť a znížil sa mi cholesterol. Skúsenosti sú pozitívne z hľadiska toho, že sa mi síce ešte nepodarilo schudnúť, ale v každom prípade si držím váhu a nepriberám. Tú hmotnosť by som mal znížiť kvôli zdravotnému stavu, kde ma už začínajú boliť kolená. Nemusím si chystať, mám to hotové a pokiaľ je možné si ju zobrať so sebou. Tá strava je pestrá, človek by si niekedy nenachystal takú pestrosť tej stravy, ako je tuná. Chutná, netreba to vôbec dochuťovať, tak ja som vysoko spokojná s tou stravou. Musím povedať, že skúsenosti máme dobré, je to strava, ktorá je chutná, nám osobne chutí, takisto aj deťom. Máme malú dcerku, ktorá bude mať v decembri 3 roky a nemá problém s týmito jogurtami. Pre túto stravu som sa rozhodla pretože keď som začala podnikať so stresom, som sa začala nepravidelne stravovať. Hlavne večer, veľké množstva jedla a kilá pribúdali. Táto strava mi ponúka komfort, nemusím nakupovať, nemusím variť, šetrí mi čas. Jediná starosť je vybrať z chladničky, ohriať a zjesť. Myslím si, že to poteší každú ženu, ktorá je pracovne vyťažená. Cítim sa dobre, nemám žiadne problémy, spokojný som.